No taký pičiak tam bol hneď vedľa onej cesty, nie? Taký kamenený kokot, nie? A tam to bolo položené, No. nie? A kokot normálne sedmička onej vodky, nie? Nikolavska. A ja ti idem. Kastri, daj mi oheň, lebo Nie. už mi došiel. Ja ti idem ako kokot. Idem. A tam ono takto fľaša sedemdecka Nikolavska, nie? Nie, koko, som si poskočil, aká krása, ty koko, nie? Chytím, otvorím, napijem. Pogrcal som sa, čistá voda, skoro ma jeblo, ty koko. Teraz som ho kokoti vyjebali. Že on je voda. Čo? Čo natáčaš? No čo, Kastri, včera si bol kde? Včera chystal. Do kazačku, ale zaspal som tu pri bezdomovcoch, no. A Homlesaci. kamaráti, hej? No, kamoši, no. A že on, že jo, A čo malo byť v kazačku? On je grindcore. Attack of Rage, vole. A dneska čo? Dneska bude nudný deň, dneska sa budem nudiť. Dneska je nedela. A na tú dránku si nechcel ísť včera? No chcel, ale nevydalo. Prečo? No lebo som veľmi rozbitá. Čo si dal? No nič som nedal. Iba ganžu som fajčila. V kuse, no. Fláč. Čo budeš? Daj si vínko, malé vínko. Dám si aj ja. No, tak si daj. A dedo má oné pravdu. Dedo dopije pravdu. Ja dedu nemal? Si No. mal povedať. Vidíš to. Lebo ja natáčam a nevidím, vieš. Aj. Ja sa pozerám teraz len na... Daj aj deda to zaberú, ne? To je o tebe video. Ale môžeme dať aj deda. Ako Dedovi dopia, chutí. Ako dopia. Dedovi chutí, hra na trubku, aha. No. Ako dopia, vole. Je? Fuj, Castro, zasa si zasral. No, toto sú tie popičné, bracho, to je v pohode. No To je neviem, či to je v pohode, keď ešte aj displej mi zarosilo. Ty čo, ale pojem ja do toho kazačku, lebo akože tí kamarátky ma tam čakajú už a... Aké kamarátky? No je také zelené kamarátky. Čo im je zle po včerajšku, či čo? No Prečo zelené? určite a potrebujú, aby nejaká osoba prišla, zdvihla ich, vieš? A no, do bonga ich dala a potom naťahovala a... Takto. Dobre, ale už by si to mohol akože stopnúť, more. Prečo? Stop. Nehajluj mi tu, hej? Víš, že pán Kača hajluje. Nie, to ja iba stop. Stop. Už dáme si non-stop. Ja chci žiť non-stop. Nie, ja chci piť, nie? Tak pít, vole. Ja chci piť non-stop. Tak to sa ojebal. Kurva, nemáme víno do piči. To je na kokot. Už nemáme. Ale my ideme na víno za chvíľočku. Počítam tento onibazmek, drobák, čo som mal základ nastupné. Teba by som mal zoznámiť asi s tou onou. 44. Tak sa ona volá. Pasa na víno je a základ zostane. Ale to si musíme ešte papierky kúpiť. No. Jaj. Rozbitá som, No, tak strašne. tu si dneska spal, hej? No. To je môj hacien Že dat. gang Castrov. Gang. No, bol som rozbitý do piči, tak troška som zaspal, tak som nikde nešiel. Haha. Vidíš to. To sa ti stáva často? No, nie často, iba niekedy. Kde chodievaš? Všade, tade, kde ma nohy zavedú. No. Zhoria ti fúzy. Nezhoria. To sú one, neoprenové, hej? No, kamaráde, to oni sa nedajú spaliť. Daj to sem. Čo zoberiem? Položím vedľa rýžiakovo. A ešte dosku z opekačky. No. Si nebol doma celý víkend? Nebol, no. No, na zdravie. Dík. Nebol som na to, veď čo, budem sa baviť, nie, do piči. A čo budem robiť?
Pôjdeme na Dundo, hej? Dáme tú kávu No, a bude nám hej a hej. hej a hej. No. Dobre, potom dáme pri kavičke ďalšie videjku. No dobre moje, tak to stopni, hej.